Tento týždeň sa sústredíme na 13. máj. V tento deň sa stali dve udalosti, ktoré spája zázrak. 13. máj 1917. V portugalskej dedinke Fatima sa pre deťmi zjavila Panna Mária. 13. máj 1981. Na námestí svätého Petra v Ríme sa pred pápežom zjavil vrah. Trinásty máj 1917. Udalosť, ktorá sa stala v tento deň vo Fatime, sa dá rozumom ťažko pochopiť. 10-ročná Lucia, 9-ročný František a 7-ročná Hyacinta tak ako každý deň pásli dobytok. Odrazu začalo slnko zvláštne svietiť. Deti nad veľkým dubom zbadali ženu osvetlenú žiarou. Predpovedala skorý koniec vojny a pomoc všetkým, ktorí sa k nej budú modliť ruženec. Preto ju nazvali Pani posvetného ruženca. Zjavila sa im v tom istom čase 7-krát po sebe. Postupne im odovzdala 3 posolstvá pre celé ľudstvo. Dospelí najprv deťom neverili, ale medzi veriacimi záujem o Fatimu rýchlo rástol. Jedného zjavenia sa zúčastnilo až 70 000 ľudí. Boli medzi nimi novinári. Aj oni potvrdili, že na oblohe sa odohrávali zvláštne svetelné javy. V roku 1930 katolícka cirkev uznala, že ide o zázrak. Dnes je Fatima jedným z najnavštevovanejších pútnických miest na svete. 13. máj 1981. 23-ročný Mehmet Ali Akča 4-krát vystrelil na prvého slovanského pápeža Jána Pavla II. Všetky 4 guľky ho zasiahli. Benedicto Dei omnipotenti, Patris et Filius Sancti. Akča nebol náhodný vrah. Komunisti sa obávali rastúceho vplyvu nového pápeža. Preto sa ho rozhodli odstrániť. Nepodarilo sa. Atentátnik Akča. Strieľal som na neho celkom zblízka. To, že prežil, je ozajstný zázrak. Tieto zábery obleteli celý svet. Nájomný vrah bol odsúdený na doživotie. Zachránený pápež ho o 2 roky navštívil vo väzení. Ostal s ním v cele sám. Nik nevie, o čom sa rozprávali. Ján Pavol II. Odpustil som mu. Je to môj brat. Presne rok po streľbe sa išiel pápež poďakovať za svoju záchranu Panne Márii do Fatimy. Priamo pred jej sochou na neho opäť zaútočili. Španielský kňaz Juan María Fernández y Crón pápeža napadol bodákom. Zranil ho iba na ruke. O tomto atentáte sa dlho nehovorilo. Pápež prežil ďalších 23 rokov. Pomohol zmeniť svet, najmä východnú Európu, kde sa skončila vláda komunistov. 2 udalosti z 13. mája spája príliš veľa náhod.